priatelia, čitatelia dobrých knižiek. Práve som dočítala novú skvelú knihu z vydavateľstva IKAR. Volá sa Obeta a je od Alison Cooper. Vrele vám ju odporúčam. Je to kriminálka, ktorá vás nepustí od prvej strany až po poslednú, pretože je veľmi umne jednoducho vymyslená zápletka. Je to kniha, ktorá je v súčasnosti sa odohráva vo Virginii, v Národnom parku, kde sa objavia kosti. Na základe toho, že tieto kosti nevedia priradiť k nikomu, kto by bol nezvestný, začína teda sa rozplietať toto klbko obrovských problémov a prepojení a zisťovaní. A naša hrdinka, ktorá sa volá Skyper, sa týmto teda pasuje svojim veľmi zvláštnym spôsobom, pretože ona sama je vyšetrovateľkou, ktorá podniká jeden projekt, taký súkromný projekt, a to je, že sa venuje výskumu psychopatov a skúmaniu ich mozgov. Boli by ste veľmi prekvapení, kto všetko v podstate je psychopat. Nemyslíte si, že len ľudia, ktorí sú vrahovia a kriminálnici, ale aj ľudia, ktorých stretávame v bežnom živote. Takže nemôžem hovoriť veľa, je to detektívka, potrebujete byť stále v napätí, a to teda budete, pretože je u mne napísaná tá knižka. Sú knižky, ktoré na začiatku musíte trošku dekódovať, zvyknúť si na ten jazyk a tak ďalej, ale táto kniha jednoducho ide, má ťah a vravím vám, neolutujete, prosím, prečítajte si túto knihu a ja vás ubezpečujem, že okrem toho, že si prídete na svoje, keď vylúštia tento zložitý príbeh, budete ešte aj obohatení o mnoho vecí, ktoré sa týkajú našej psychiky, a dozviete sa veľa zo zákulisia FBI.